Vážení a milí priatelia, týždeň sa opäť s týždňom snúbil, ako zvykneme vždy na úvod každej lamy hovoriť. A možno sa to zdá trošku oneskorene teraz, ale vonkoncom to nie je oneskorene, pretože dostať sem našich fantastických hokejistov nie je úplne najjednoduchšia vec. Iste chápete, že keď sa skončia majstrovstvá sveta, z ktorých dres ešte stále teda nosím, tak chlapci, dovolenky, jedno s druhým, angažmá, nejaké iné veci, majú toho určite dosť, ale som veľmi, veľmi rád, že rodák z Bratislavy a náš skvelý obranca Martin Fejervári je tu s nami. Martin, ahoj. Ďakujem pekne, ahojte. Naozaj si to veľmi vážim, že si si našiel čas. Je to pre teba tak, že po majstrovstvách už si mal ísť na dovolenku, ale kvôli tomuto nakrúcaniu si ešte ostal doma? Presne tak. Sa veľmi presvedčil vlastne, yes, že mám ísť do Lamy, tak okay. A ešte som dovolenku trošku posnul. Aha. Frajerka bola trošku kyslá, ale to si budeš musieť ty očiniť. No, vieš čo, to už nechám na teba, osprchuješ ju, nebude kyslá, bude v pohode, žiadne stresy. Nikola, ďakujem ti veľmi pekne. Ty ho zbaľ, asi si ho už zbalila. A už letíte. Dobre, toto rýchlo vybavíme. Tie majstrovstvá sveta, ktoré sa skončili pred, dajme tomu, že v tomto momente pred nejakými dňami, keď to bude von, tak to už bolo pred týždňami zhruba. Ako to hodnotíš ty, Mate? Veľmi pozitívne. Na jednu stranu, že sme boli výborná partia. Uh-huh. Bola skvelá atmosféra aj na štadiónoch a celkovo si myslím, že fanúšikovia boli spokojní. Na druhú stranu trošku sklamanie, uh-huh, z toho, že sme nespravili nič väčšie, uh-huh, ale myslím si, že hrali sme naozaj dobrý hokej a ľuďom sa to páčilo, čo je pozitívne. Absolutný súhlas, to je presne tak. Ja som si ťa googlil trošku, aby som bol akože zorientovaný a dvakrát som sa pozastavil nad tým, že ty si ročník 99. A si hovorím, že to nie je možné, to je nejaká hovadina. Googlil som inú stránku, vieš, kde je tvoj dátum narodenia 99. Hovorím, ty kokos, tak internet zase nemôže úplne vážne klamať. To znamená, že ty máš 20 rokov. 19 momentálne. Ja som o 20 rokov starší od teba. Kokso, no. O 20 rokov. To by to bol povedal. Bracho, to je... Prepač, že tak familiárne hneď ti hovorím bracho, ale to je normálne, že na zamyslenie. Neviem, či ty si starý, alebo ja ešte mladý. Ja rozmýšľam nad tým, že ja pripadám ti, že som starý, vieš, že keď... Nepripadáš mi, no. Ale to o tebe je známe, že všetci si myslia, že máš menej rokov. Mm-hmm. To je inak neuveriteľné. Áno, všetci si no, to myslia. No, tak vidíš. Kokos, vieš, že v tvojom veku, keď som mal 19, tak som niekoho, kto mal skoro 40, považoval za starého kreténa. No, ale som rozmýšľal, že či ti najprv budem vykať, ale... Vedel som, že všetci ti to týkajú, tak som išiel na istotu. Išiel si na istotu, začal si. A ty si sebavedomý hokejista, to je zase úplne v pohode. Ty si totiž nebol, ty si bol na svete, ale vtedy si tak akože kakal horčicu, prepáč. Keď sme boli majstri sveta v roku 2002, ja som už bol tu v rádiu vtedy. Počkaj, vtedy všetci trúbili tu na námestí SMP, normálne, že 400 metrov odtiaľ to bolo 50 000 ľudí. Ty si to nemôžeš pamätať. Nepamätám si ne, to. Vôbec. Paradox je, že sa ma teraz pýtali na jednom rozhovore, že ako som to prežíval. Som im povedal, že neviem. Niečo mal spáš. Či som spal doma. Sral si horčicu a bolo. Prišiel si aj s tým dolami, že hneď mimo kameru si mi povedal, že nehrávaš hry vôbec. Ako je to možné? Neviem, jak to je možné. Ja som bol asi posledné dieťa, alebo teda jedno z posledných detí z generácie, keď som vyrastal vonku na ihrisku a uh-huh, stál v bunkre a uh-huh, hral futbal a potom ma nikdy nechytil. Takže toto ťa nikdy... Tak ako držal si to niekedy v ruke vôbec? To neviem, no. Ale nie, párkrát som si zahral, ale vždy to dopadlo zle a ja rád vyhrávam. A aha, som taký súťaživý a nerad prehrávam a tým pádom väčšinou som prehral, keďže to aha, neviem hrať a ocení ma to nejak nebaví. Ty na mňa pôsobíš tak, ako aj ako rozprávaš, aj ako vyzeráš, že ty nie si, že ty si taký flegmatik, ako keby, že ty naozaj si taký súťaživý? Som veľmi súťaživý. Fakt? A hlavne, keď čo sa týka vlastne takýchto hier, alebo vonku, daj mi loptu, alebo pomerať basketbal, mne to je jedno, ale ja neprehrávam. Ja neprehrávam. Vieš, ak sa na mňa pozrel? Ja neprehrávam. No, som zvedavý. Tak počkaj, tiež to neviem. Ťukneme si, dobre, uvidíme, že jak, jasné, čo, vôbec pohode. Rozprávame sa, lebo... Poďme na Ramseyho. Strašný sympaťák. Ja som s ním hovoril na olympiáde v Pyeongchangu, kde sme nevyrobili žiaden extra výsledok, ale hovoril som s ním a strašne dobrá energia na ňo, z neho išla. Máte asi podobné pocity, chalani? Som strašne rád, že som mohol hrať pod takým trénerom. Bol to naozaj
naozaj skvelý človek a aj celkom má obrovské skúsenosti, hral NHL, aj ju trénoval. A bol to naozaj pre mňa veľká škola trénovať pod takým človekom a trénerom. Bolo by dobre, keby ostal? Ja si myslím, že určite áno. Dúfam, že predlžíte zmluvu, bolo by to určite super. Inak, čo sa týka hry, tak len aby ste vedeli, tak ako samozrejme toto je tiež úplná novinka. Pozor na PS-ko, NHL. NHL 19. Úplná novinka. S Maťom Fehervárim ideme trošku na to. Zatiaľ komentátori. Ty faker, že vraj to nevieš, hen. Dobre, okej, okay, čau. Som to zrušil na modrej. A povedz mi nejakú píkošku, nejakú z tých košíc. Ako ste to tam vyprežívali? Koks, osaj. Bolo to, bývali sme v lese. Kde ste bývali? Bankov, vieš, kde to je? Počkaj, tam... Neviem, to je úplne, s prepáčaním, v Ríti. Ty koks, tam normálne nič nebolo. Tam ale fakt to, nič nebolo. Počkaj, bracho, to aby ste sa upokojili. Ježišmária, neviem, jak sa strieľa asi takto sa mi... Ja to tiež neviem, jak sa strieľa. Ale pekne si to, snažil si sa pretlačiť medzi betóny. Skúsil som. Takže boli ste v Bankove uprostred niečo. Áno, aby... to les tam bol. Ale vieš prečo? Aby ste si tam čajočky nevozili, vieš? No však, jasné. Lebo vieš, vy všetci hokejisti ste rovnakí. Vieš, jak doma rovnaký. Frajerka, čučuli. Doma poďme... frajerka a presne. Pekne na hoteli sme inak, keď hrávame turné. Tak ja neviem, tak to tvoja staršia generácia to bolo inak. Frajerka doma, počujeme, keď boli 2011, čo si ťahal klapacieho káčera ešte. To si už pamätám, to už... Boli v Bratislave majstrovstvá sveta. Pozeraj, ruský hok, no. Carlson na modrej, aj, chudák, open ice. No, ruský hokejisti, to vieš, ak v Bratislave mali? Že lietadlo doviezlo ich manželky na 5 dní. Maťo, bavím sa s tebou. Tak... Hej, prepáč, ja som strašne do toho zašratý. Ja už keď hrám niečo, tak dobre, presne dobre, hovorím, ja som súkažený. Toto je reprezentant, presne. Jeden týždeň, na 5 dní došli, lietadlo donieslo manželky, lietadlo prišlo, s frajerkami vystúpili, išli inou halou a manželky odleteli a frajerky ostali. Tak to mali ruskí hokejisti, takže mi nehovor, to je dobre, tam ste mali byť v lese, nech tam nikto netrtká nič, len tak, navzájom tak, no. Sa. Keď už není čo, tak... Takže medveďa nájdeš v lese. Takže boli ste na samote? No, čo bolo ešte? Pekný hotel tam bolo. Okay. To bolo v pohode a celkovo bola sranda. Akože. Čo ste robili po večeroch? Vieš čo, my často chodívame na sushi. OK. A inak... Normálne zabudám rozprávať, ak hrám. Nič takého, vieš, to keď máš zápasy, tak snažíš sa veľa regenerovať, veľa sme chodili do wellness. Vy pijete všetci? No, každý deň. 2,5 litra vody. A v akom si ty rozpoložení? Lebo ja nechcem znieť ako nepripravený, ale ja úprimne poviem, že neviem úplne, že jak si na tom, tak povedz. Vieš čo, tak teraz bude hlavný camp v septembri. Dobre, tam ideš? Tam pôjdem a musím byť čo najlepšie pripravený a pobiť sa o miesto. OK. Pokiaľ nespravím prvý tým, čo je NHL, tak by som mal sa presunúť na farmu do AHL. Aha, OK. Ale aj to je podľa mňa akože no dobrý... Jas. Kokos, ja som dal gol, šuflíky. Teraz som to pochopil. Toto je šuflíky? No jasné. Ježiš, ja keď sa smiem, ja sa musím zarozkrokiť. Šuflíky. Áno, potom máš aj lukostrelca. Fakt. Ale to musíš mať dobrú seli, to je... A ty keď dáš gól? Ja ich moc nedávam, ale keď dám gól, ale neboj sa, veď bude. Čo, a mne zomrala mamina, tak vždy ma tak pomozkám a pošla mi to, keď dám gól, ale nedávam ich moc. OK. Dobre, teraz chvíľku, tak akože... Ne, pohodne. OK, jasné, dobre. Dal som gól, teraz som... Ty kokos, a ty si teda... OK, keď dáš gól, tak spravíš toto, to je veľmi pekné. Sa šufie, a ešte sú aké oslavy sú, Lukas? Všeli, aké sú. Pozeraj. Si ma pobavil. Počkaj, ukážem ti, o chvíľu dám gól. Hej. Nedávaš si ten stostarom ešte? Á, trošku, no, raz za čas, keď presne. Som doma, na Vejglejk, vieš, aby bola postava. Inak to je taká akože bratislavské... na Zlatých pieskoch, tak tam sa chodia ukazovať, no, poďme ti dať jeden gól. Tam chalani, alebo teda dievčatá celý rok cvičia a potom, aby mali formu na Vejglejky. Inak podľa mňa tam strašne veľa eskortky tie chodí, však? No, však. Je to ťažšie byť obranca ako útočník? Vieš čo, ja by som bol radšej útočník. Ale prečo si potom obranca? No, to ja sa svojím snom, Maťo. Vieš, som nad tým rozmýšľal, ale... Ale ty máš podľa mňa silu, ty si... To je to, že ty máš... Prečo si taký opálený? Vieš čo, chodím na ryby veľa. Fakt, nesmie sa, ja som veľký rybár.
On má opálené ruky, lebo chodí na ryby. Pozri sa, počkaj, dám si dole povočky, vidíš to? Aha. A to kde? Dobre, ty si Bratislavčan, kde tu chodíš na ryby? Kokso, však tu je mŕte veľa týchto jazier, riek, Malý Dunaj, Veľký Dunaj. A si chytil niekedy niečo také výnimočné? No mám viacero vecí pochytaných, akože najväčšiu rybu mám 16 kg kapra, ale... Na čo si to chytil? Na bojlých. No, vieš asi čo to je. No, taká husenica. Taká... No, tak, presne. Sú to také guličky. Ja, aha. Ale fakt som veľký rybar a často chytám, hlavne cez leto, tak veľa času trávim pri vode. Maťo, a čo je na tom také zaujímavé? Lebo pre mňa to je, že kokos asi bude musieť byť ticho a sedieť. Vieš čo, nie je to vždy o tom, že musíš byť ticho. Samozrejme, okay. Že niekedy je to fajn byť tichšie, ale... Ale ja chodím s takou väčšou partiou, aj to, že vieš, že trávime čas v prírode, alebo teda v prírode. Chápam. A netrávime niekde v meste, nefetujeme a tak ďalej, vieš. Ježiš, skáčem teraz, Ježiš, úplne si ma vykolajil s tými rybami, lebo to som... Fakt som to nečakal. Koľko som skoro si dal gol. Ja viem. To by som neprežil. Neboj sa toho. Nebyšol ovládač do telky. Fám, že máš jeden náhradný. Mám, počkaj. No, vidím, dobre. Ježiš, toto malo byť z prvej. Super. Pozri sa teraz. Ježiš. Nič. LR. LR, pekne to. Dobre. Mm-hmm. Zadina teraz. Zadina? No. Aj. Jaký... Dostal si. Check. Body check. Tak to bol faul. Nebol to faul. Nebuď zase on, ona. Nie, ale jasné. Ja som dal gól. Šufli zase. Ježiš, 30 sekúnd pred koncom. Ty sprašivený Kanaďan, odporný. Nuž, ale vyhral som. Zrazu, však zrazu, jak sa tešíš, Kanaďan jeden. Fehy hral za Kanadu vtedy. Tak, no. Som zlomil hokejku, si videl vtedy? Aha, ty si to tam jebol obranu, však? Tak. Áno, to si, ježiš, no. Čo už, no. A nebola drahá tá hokejka? Bola, ale... Koľko stá takého, to stojí podľa mňa 5 kg tá hokejka, ne? Tak nová, najvyššia rada, 250 nová. Ty kokos. A kto si myslíš, že získa Stanley Cup? Zdeno Chára príde zo Stanley Cupu? Ja dúfam, že Zdeno. To by bolo super, ne? Keď nás už nevedel, vieš, nechcel prísť reprezentovať, vieš? Šok. Ale nie, asi jasné. Asi moje, dobre. Asi, hej, do. Good job, my friend. Good ďakujem job. Dobre, vidíš. Si rád, ja som prvýkrát asi vyhral NHL-ku nad niekým. Ale zase... Spravil si mi radosť. Brácho, to je ako keby Slováci hrali teraz akože proti Veľkej Británii, hej? Teraz ja som Veľká Británia. Ja viem, no tak. No. A tam zase ako nie všetci dodržiavali pokyny trénera. Jaká kauza, však? Tak stálo sa, povedalo sa. Mám jednu kamarátku, ktorej sa strašne Valabik páči. Ty máš na jeho číslo? No, mám, ale on sa viacerým dievča tam páči. Neviem, to nechápem. Škoda toho... Prepač, motorky. A ty si aj motorkár? Ne, motorkár nie som. Neblázni, pozor, akože ja som na to, teda ako nemám žiaden zážitok, ale je to nebezpečné. No, ja som iba rybár, vieš, to je relaxačný šport a oddychujem. Tak. No. Zaseknúť a... Občas, ja to iba hodím a čakám. A potom? No, stávam napríklad za stán, si potrebujem vždy postaviť, potrebujem premysleť. Stán? No, keď spím, ja tam často aj spím na rybách. Fakt? No, jasné. A sa nebojíš, že príde zajtra niekto? Idem na zelenú vodu. Nahodíš a ideš spať? Zajtra idem na zelenú vodu, idem... Čo je zajtra? Zajtra je streda, až do štvrtku večera tam budem. A frajerka kde je zatiaľ? No frajerka ma príde pozrieť tiež, to je dobré, že mám takú frajerku, vieš, že sa prispôsobí. A ona tam spí v stane? No jasné, už som ju naučil na to. A ona sa ako tvárila? Tak prvýkrát nebola úplne nadšená z toho, ale zvykla si, ako máme pohodlnú posteľ docela, takže... Akože do toho stanu? No jasné, on má aj posteľ, kúpi všetko. Z IKEA. Veľkú, 200 na 200 v pohode. To máte, jaký stan? Ale srandujem. Ja som to začal prepočítavať. Ja mám také lehátko, keď chodím sám na ryby a inak keď chodím takto s priateľkou, tak máme takú nafukovaciu posiel a je to super. Vieš si predstaviť aj situáciu, že by si sa angažoval v nejakých erotických záležitostiach a vtedy práve začne plavák akože naznačovať, že je to tam, že odbehneš od toho? Vieš čo, to je paradox, že asi vždy vtedy to príde. To je tak, vždy keď jem, alebo niečo takéto, alebo keď som najďalej od Udice, tak vtedy príde ryba. Ale ja to náschval aj robím, lebo čakám, aby tá ryba prišla. Že toto vlastne tú rybu priláka? No, ja si to myslím.
Ja odpadnem, inak ako toto som, počujem ma, jak som si sem s tebou sadol, hovorím si, že k tomuto sa nedostajeme, že ty máš najbizarnejšie hobby akože ako hokejista, to som všetko. A vieš čo, keby si povedal, že hrávam golf, tak by som si povedal, okej, okay, no tak akože štandard. Ne, no tak to je také klasické, vieš, ja som výnimočný. Ty si výnimočný. A ne, viacero hokejistov hráva, teda chytá ryby. A ja som bol od malička k tomu tak vedený, napríklad, že som počkej, bol... Napríklad rybár? No, Paťo rybár. Jaký for? No. To bolo dobre, no. Nebolo to dobre, podľa ja mňa. Ja viem, ale však musím ťa pozbudiť. Ježiš, raz vyhral NHL-ku. Martin, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel, bol si príjemným osviežením. Ja sa samozrejme budem snažiť ešte nejaký hokejistu sem dostať. Kto by stál tak akože za to? Ja si myslím, že Marian Studenič. Naozaj? Je, neskutočne sa budeš smiať na jeho prízvuk, teda aspoň ja sa smiem. Ale má aký prízvuk? On je Záhorák a okay. Vypravia mi po záhorácky. A ja sa vždy, teraz som si bol 2 týždne na tomto na izbe, tak som sa snažil, vieš, už som snažil sa vypraviať a Studa, poď, ideme na večeru a takto. Ale je to fakt super. Povedz mu, nech rozpráva iba po záhoracky a budeš sa smiať strašne. Dobre. Ale aj hoci koho, tam sú všetci v pohode. Dobrý si to, chalani. Jasné, úplne najlepší. No super, dobre, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel. Jedna dôležitá vec je, aby si nám prosím ťa jednu túto NHL-ku, určite máš nechty, veď ideš z manikúry, aby si to rozbalil. Tento mám pekný, pozri sa, ak mi fajnovo odpadlo. Vieš, to je to. A to je, že si dostal normálne sekeru, hej? No, sekeru som dostal. No, mňa to má otvoriť? No, jasno. Dobre, tak skúš. Vidím, že si to ešte nikdy nerobil. Máš, zober si pierko. Nech sa ti páči. Dobre, super, ďakujem ti veľmi pekne. Martin Fehervári bol našim hosťom v Level Lama. Je to účastník majstrovstiev sveta, hráč Washingtonu Capitals. Držte mu palce v budúcej sezóne. Nejak to farby. Dúfam, že to nemám na rifle alebo na tomto. To nemáš. Maťo Fehervári bol našim hosťom v Level Lama. Keď chceš vidieť ten predchádzajúci diel, tak klikni sem. To je jasné. Keď chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak klikni sem. A tu je ten subscribe button, takže keď ho stlačíš, tak sa pridáš medzi množstvo ľudí, ktorí sledujú tento kanál a samozrejme aj Level Lama. Ešte raz, Maťo Fehervári, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Ešte raz, čus. Ďakujem veľmi pekne.